Dievčenca Šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Bola to len otázka času, kedy zavítame na Tokaj a sme tu. Priamo pri vyhliadkovej veži Tokaj, ktorá tu už niekoľko rokov stojí a dokonca aj získala stavbu roka v architektonickej súťaži. Je to naozaj nádhera, ktorú musíte vidieť, keď navštívite túto krásnu oblasť. Je na križovatke cyklociest, je obkolesená vinohradmi, ale my sme sem došli hlavne za vínom a ideme navštíviť jedno zaujímavé vinárstvo. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Vstúpam si tu týmto vinohradom Šimonov vrch, lebo sme sa dohodli, že tu sa niekde stretneme a nikoho nevidím. Ale tam je niekto. Mladá pani! Áno? Hľadám Jara Macika. Koho hľadáte? Macika? Erika, to si ty. Ahoj. Krásny outfit si nachystala, taký priam parašutistický. Taký pracovný. Ale pracovný, ja viem, že sú tu včely a že ten bzukot tu počuť. A ty včeláriš? Áno. Som nevedel, to je nejaký nový aspekt toto. Čo ste toto vymysleli? Vinohrady a včely? Tak to je taká symbióza. Včely naše, máme tu včelnicu, 43 rodín, o ktoré sa starám, to je taký môj raj na zemi. A vlastne tá symbióza, biovinohrad, včelnica, v medziradí vysadených 62 bylín, proste toto je úplne ideálne miesto pre nich. Je to tvoja doména, že ty si vymyslela, že včely? Tak v podstate venujem sa včeláreniu už 4. rok. 4. rok. Je to dosť na to, aby si už bola taká, že skúsená včelárka, dá sa povedať? To je ťažko povedať, lebo to ťa prekvapí vždycky niečím novým, ale je to super, je to neskutočná energia a ja túto prácu úplne milujem. A akú to má spojitosť priamo s vinohradmi, povedz? Lebo nie je to úplne bežné, že by vinári mali, teda aspoň z toho, čo my sme zatiaľ pochodili s podcastom, že by takéto niečo prevádzkovali? Tak tým, že máme biovinohrad, ktorý vlastne z jedných vecí tu máme vysadené biomixy v medziradí. Vlastne je to ideálna pastva pre včely. Takisto, keď sa pozrieš na včelnicu, máme to v agatovom háji, tak všetko dokopy tvorí symbiózu a ten výhľad, ktorý tu máme, je úplne úžasný. To znamená, pastva úplne jasná, je to nádhera. Aj pre oči? Aj pre včely, je tu úžasné ticho. Keby ho neprerušoval práve ten traktor, čo prichádza. Áno. A ja som sa pýtal na Jara, kde je Jaro? No, on by desi tu mal byť. Že by ten hlub bol spojený s ním? Áno, asi hej. A neviem, či ho nevidím, akurát prichádza. Ahoj! Taký živý blázon ten Jaro, že? Tak, áno. Showman od narodenia. Áno. Mám pre vás niečo! No čo tu tak na súto stojíte? Niečo som pre vás pripravil. Poďte, naskočte si na korbu. Krásne si máš. Tak priamo na Šimonovom vrchu Ďakujem. som si dovolil sekt Šimony. Je to priamo z tejto vinice, kde sa nachádzame. Je to vyrobené z lipoviny. A u nás je taká tradícia, že pomenúvame vína podľa honov a aj podľa detí. Šimon je môj druhý syn a on dostal vlastne meno podľa tejto vinice, lebo starší syn Erik vysádzal túto vinicu. Erik znamená kráľovský a to je vlastne vinica pod nami a on má svoj sekt Erik. Takže máme sekt Erik, Šimony a ešte moja netier Juli má svoj sekt Juli. A čo, Erika? Prečo tu s nami nie je teraz? Erika ešte musela včielky spozatvárať. Práca. Práca nedá. A my zábava. Nepustí, áno. Tak Dúfam, že ma odpustí, ale... dobre, ja som už rovno ťa aj ponúkol a ja to takto otvorím. No. Á, nechce sa mu. Nejde. Nevadí. No tak budeme smední. Nie, nebudeme smední. Otvoríme to klasicky. Tak ti pomôžem s tým pohárikom. Ej, nech nás počuť aspoň. Ten letel do Maďarska pozri. takmer, že? Ďakujem pekne. Tak. Ako často ti to takto nevíde? Je to prvýkrát. Je to prvýkrát. Ale zrovna na kameru však. Nevadí. Vieš, ja som aj majster sabráže,
Videli sme. Áno, čo som sa nemal chváliť tým. Podľa mňa si to zámerne nacvičil kvôli showke, lebo ty si taký showman, že ty si to... Ja že ešte si narezal ten spodok, ja to aby to uletelo. štandardne to sekám na hlave so šabľou. Dokonca aj šabľu som si pripravil a som si Počkaj, povedal... pri stojke na hlave si chcel povedať? Áno. No tak ochutnaj. Ešte raz, vítaj. Ahoj. Tie také vinohradnícke pohárky si zvolil, akože úplne... Ja som zvolil priamo takýto do vinice, aký my si nosíme. Ja vždycky prekvapím svoju manželku. Univerzál skôr taký Áno, pohár, áno. že na všetky druhy vína. Ja ju aj takto zvyknem prekvapiť, že pri včelách pod strom zakopem fľašu, aby mala dobrú správnu teplotu. Poháre máme vo včelnici, takéto, ktoré som aj použil práve dnes. No a vždycky vykopem dobrú studenú fľašu a po celom dni si dáme nejaký dobrý sekt. Počkaj, to do aké hĺbky musíš kopať, aby to malo Nie, správnu stačí to teplotu? do pár metrov. Do pár metrov. Macik je všetko vo veľkom, áno. Tu boli kedysi bane, tak tu sú také štôlne predkopané, tak podľa mňa len nájdeš ten správny vchod. Zemplínske vrchy sú, čo môžeme povedať, máme tu aj pekný geopark a nachádza sa tu antracít, ťažilo sa tu striebro, zlato a kadečo, ale to nechcem hovoriť, aby sa nám tu nevrhli nejakí ťažbári, lebo my zlato máme v našom kalichu. Ale ináč aj v tej farbe to je. Áno. To si presne trafil. Nádherná farba. Je Je to tokajský sekt, ktorý vyrábame ako jediné vinárstvo na Tokaji. Si finalizujeme všetko sami doma. Máme komplet celú technológiu na sekty a sme takí špecialisti priamo na tieto bublinky. Momentálne máme aj Petnat, Petillen Natural, prírodne šumivé víno, ktoré dokonca tiež aj odstreľujem. A máme aj neodstrelené takouto naturálnejšou cestou so sedimentom. S tými kalmy a so všetkým. Je to také, že nech sa každý rozhodne, ktorou cestou počkaj, ale chce keď je to 15 kategória a ide bez kalov, stále je to 15? Áno. Fakt? Sú krajiny, Málo kto ich robí. sú krajiny, kde je dokonca už aj zakázané so sedimentom. Napríklad máme teraz do Kalifornie požiadavku a museli sme striasať a odstreliť ten 15, lebo nechcú mať tam sediment. Ja čo povieš na to? Poviem tomu, je veľmi intenzívne chuťovo, také ovocné. Veľmi intenzívnu chuť má. Ma to až zaskočilo, lebo mi to príde, ako keby som pil fakt nejaký minimálne výber z hrozna, alebo proste nejaké fakt, že... Odborníci hovoria, že toto je taký Grand Champagne, lebo toto je ročník 2016. Ale nemá to také biskvitové tóny zase, podľa mňa. Áno, ale tak, je to oveľa viac ovocnejšie ako biskvitové. A je to ročníkový sekt, teda 16 si hovoril? Je to 16. Obidva sekty, sekt Erik. Ten nám dokonca v Paríži na Vinali International vyhral kategóriu, takže porazil všetky šampane, čo sme sa tešili. A dokonca tento teraz, prednedávnom, kde sme sa aj my osobne aj videli na Danube Wine Challenge ako hodnotitelia, tak toto bol tiež víťaz kategórie a veľmi sa teším, lebo tieto bublinky dáva tejto oblasti vlastne takú aj ďalšiu budúcnosť. Ja celý život bojujem s tým, že ako taká mladá generácia vinárov som prišiel do toho sveta vinárčenia do Tokaja. Áno, a som si povedal, že je to veľmi, tak by som povedal, že tu všetko bolo iba tie tradičné Tokaje. A keby sme dodnes sedeli a čakali pred pivnicou s tradičným Tokajom, a na etikete by bol nejaký sediaci detko pod vinicou, pod stromom a neviem, nejaké hrozno, koruna, neviem čo, zlato, táto oblasť by nežila. Táto oblasť potrebovala zmenu, potrebovala našľapnúť niečo a ja som bol jeden z tých takých prvých, ktorý priniesol moderné vína, začal robiť stále niečo inovatívne. Ja som sa v roku 2005 aj tak som si také predsavzatie dal, že urobím každý rok niečo nové a každý rok som niečo prinášal nové. Dnes preto máme také veľké široké portfólio, ktoré nám aj ukázalo nejakú cestu. A to portfólio už zúžime. Už sa niekde sme si vybrali... Si vyskúšal, čo funguje, Vyskúšali sme si, áno. Bolo to aj tak, že my sme jediné také, jedno z mála tu vinárstiev, ktoré nerobí žiadne supermarkety, nerobí nič také veľké. My sme pomerne malé vinárstvo. A robili sme viacej toho. A hľadali sme, že kde asi a čomu sa môžeme viacej venovať a vyprofilovať. No a bublinky je jedna cesta. No a si myslím, že tieto tokajské odrody, čo tu máme, Furmint má strašne veľa kyselín, lipovina tiež je veľmi, keď sa pozbiera skôr, je tiež taká vhodná na tie sekty. Muška žltý moc nie, ten je zase dobrý na také perlivé vína,
s jemnými bublinkami na leto a podobne. Takže toto vôbec do toho nejako netlačíme sa. Ale tieto tokajské odrody, ja odpadávam z toho každý rok. To víno je krásne, pochvál si ho, ja ti ho chválim tiež. Ďakujem. A keď tu sedíme takto krásne na tom traktore, ja navrhujem, že by sme sa ešte mohli odviezť aj na nejaký iný kus a pozrieť si aj ten váš teroár tak trošku zbližšia. Určite. Poďme na to. Zavolám Erika, svojho syna. Startuj! Erik, ideme! Na dúšok s Petkom. Jaro, poviem ti, úžasná jazda na tomto agrotechnickom zázraku. A to som ešte počul teda, že ty si to fakt dnes vymyslel, tento prívez. Ja som myslel, že tu robíš zájazdy normálne, že je to vodíš pre nás ľudí a že takto si vychutnávajú vínko počas jazdy Ja na vo fľaše vinohrade. píšem, že testované na ľuďoch, lebo každé jedno víno testujem na ľuďoch predtým, ako ho dáme do obehu. A toto musím otestovať priamo aj na teba. Mi povie, že nie len to víno, ale mi povie, že či aj táto jazda a takýto zážitok Jazda, vynikajúci nápad, víno ešte lepšie a dúfam, že je toto, čo si ulial teraz. No, vyskúšaj. Vyskúšaj, víno sa volá Roňava. Je to moje obľúbené, ale ešte viacej obľúbené mojej ženy Eriky. Ešte, že musela tie včelky pozatvárať. A to sme v ročníku, akom prosím ťa? 16. No, tak Na schvál, aby si videl aj taký, presne tento ročník, zlato. aj v tom sekte. A prepáč, ešte k tomu západu slnka, pri ktorom teraz sme, tak akorát teraz zašlo na tie oblaky, ideálna kombinácia. Je to víno, ktoré nesie názov po rieke Roňava. Je to hneď rieka za nami, ktorá delí slovenský a maďarský Tokaj. Ja nie som názoru, že sa má niečo deliť, má sa všetko spájať. Majú sa spájať vinári, majú sa spájať vína, aby to bolo dokonalé. A tu som spojil 85% furmintu, tým pádom dalo by sa povedať, že je to skoro furmint a 15% lipoviny. Je to aj je to víno z kolekcie rieky, lebo my tu nemáme Hron, Dunaj a podobne, ale ja som si vyrobil aj na Tokaji s povolením Tokajskej komisie červené vína, ktoré sa volajú Bodrog a Tisa, ale to už môžeme potom neskôr. My sme tu prišli na Tokaj a priamo tu sme v centre nášho kopca, taký ja hovorím, že pupok. Je tu takéto paleo rioli tuf. Tento kameň má, tipni si koľko rokov. Je asi trošku starší ako ja, nie? 350 miliónov rokov. No, tak trošku. Zemplínske vrchy a tieto naše kopce, čo sú tu, tak dokážu akumulovať slnečnú energiu a je to aj jeden z takých našich takých nosných vecí v logu, slnko. Slnečná energia celý deň tu praží na toto a mesiac, čo máme v logu, tak to je priamo to, že čo hovoria starí ľudia, že Tokaj dozrieva v noci. Lebo dole v dedine máme cez deň 35, tu je 45 a viac. V noci tu už je len 35. Preto sme sa sem vybrali točiť takto podvečer, aby sme sa tu neuvarili. A v noci je tam dole menej teda. Takže túto, priamo tieto kamene, na ktorom pestujeme vinič, veľmi ťažko. To keď sem dojde niekto a vidí, že v akom šutri vyslovene to rastie, nechcú veriť a myslia, že to je niekde v kvetináči položené. A je to veľmi ťažká práca. My, keď robíme vína, máme iba 3 tony z hektára výnos. To je veľmi maličko. Štandard je niekedy 2-krát toľko. To je extrémne málo. Áno, je to maličko. Preto tieto vína sú také koncentrované, také mohutné. Už na tom sekte bolo znať a toto víno to potvrdzuje tiež. A ono je to potom aj tak, že ľudia sa ma pýtajú, že prečo tie vína toľko stoja, čo stoja. No ja im poviem, že takú matematiku rýchlu, že pozrite sa, začneme od hrozna. Je tam malá redukcia, je tam maličko toho. A teraz tá ručná práca, veľmi maličké strapce a celé okolo toho. Je to bio kvalita, všetko bio, včielky a dookola celá tá naša, celé také myšlienky, čo máme okolo toho, na nič netlačíme. Robíme to vyslovene s láskou a veľmi malé vinárstvo. Aj keď všetci si myslia, že maci koci sú veľkí, ale to je len postavou. A sú veľkými myšlienkami, veľkými víziami, podľa mňa, nie? Tak. Ja sa vrátim k tomu vínu, lebo si hovorí, že je koncentrované a presne to potvrdzuje naozaj aj ten sekt, aj toto. Tento má naozaj výrazne iný charakter, tá lipovina bola taká kvetovejšia, toto je také, aj suchšie pôsobí to víno, že to je také, ťažko sa mi hľadajú slova, ja nemám tak nachutnané tokajské vína, aby som ich vedel úplne akože do detailov teraz ja ti poviem jednu rozpitvať. vec, bol som 11. rok teraz už na
v Düsseldorfe. Düsseldorf, nie je to mesto, odkiaľ pochádza Düsseldorf v Nemecku, najväčšia svetová výstava ProWein, kde už 11. rok reprezentujem Slovenskú republiku, jediný, Tokaj Maciek Weiner je tam jediný zástupca. Tento rok boli tam ešte aj vína môjho syna Happy Berry a ja som toto víno ponúkal tam a Nemci chodili a sa ma pýtali, že kde sme to kúpili, tento mozelský ríňak. Lebo takto im to presne chutilo, ako tie ríňaky z Mozely. Ale to je len kvôli tomu, lebo tieto tokajské vína, furminty hlavne, už keď majú taký petrolej, už keď sú staršie, tak to presne, že zavoňaš tú vyzretosť. Mne sa toto práve nezdá úplne ako petrolejová stopa. A je tam cítiť taká názretosť. Ešte raz pričuchaj a uvidíš. Fakt, je tam? Düsseldorf. Keď to Nemci povedali? A to Nemci. A toto chceli kúpiť ako Mozel? Presne. Tak ti verím. Ale napriek tomu myslím si, že ten petrolej z tých našich, tam, kde ja žijem, v tých malokarpatských kopcoch, má iný štých ako tento. Ale dobre, rád sa nechám podučiť. Ja ti ukážem potom ešte napríklad aj také iné vína, ale to už možno v tokajskej pivnici, kde už bude určite krajšie, pri sviečkach, a ochutnáme si niečo iné. A presne kvôli týmto vychereným pivnicám sme sem prišli a veľmi rád si ich s tebou idem pozrieť. Tak poďme na to. Na dúšok s Petkom. Ja sa veľmi teším, že sme sa presunuli teraz do tej klasickej tufovej pivnice, tej pýchy Tokaja. Aká je stará táto pivnička, v ktorej stojíme teraz? Je ťažko povedať, že aké staré sú pivnice vôbec celkovo na Tokaji, lebo keď tu boli Rímania, rímske nájazdy, to bolo nejaké 5. storočie, tak ľudia sa schovávali v pivniciach. Prvá písomná zmienka o pivniciach je 1241, čo máme aj na pivnici, to nie je popisné číslo. A to je medzipivničná 174. A to vlastne boli tatarské nájazdy, turecké nadvládu sme tu prežili v pivniciach. A Počkaj, to hovoríš o histórii svojho rodu teraz? No, ja som štvrtá generácia vinárov, ale áno. A dúfajme, že tieto pivnice sa už nebudú nikdy využívať ako ukryty. A bude len ako ukryt pre vzácne tokajské víno, ktoré tu dokáže vyzrievať desiatky, ba aj stovky rokov, lebo je tu konštantná teplota 11 stupňov, nachádzame sa nejakých 13 metrov pod zemou. A už je to aj víno nejaké. A už to tu sa pýta do pohára. Hej, to je víno. A ty si napriek tomu, že stojíme v historickej pivnici, kde dozrievajú ten klasický Tokaj, tie cibebové vecičky, o ktorých sa ešte budeme rozprávať, zvolil úplnú modernú, ktorou si ty tak aj známy, že ty si to robíš po svojom. No, ja som zvolil víno zámerne takéto, lebo týmto vínom sa snažíme búrať mýtus o tom, že tokajské nie je len sladké a ťažké víno. Je to ťažká železná guľa, ktorú ťaháme za sebou. Vinári, naši kamaráti z iných regiónov vám povedia, vám sa žije, vy máte tu veľký región za sebou, veľkú značku a ja poviem práve, že vám sa lepšie žije, lebo vy nemusíte ľudí presviečať o tom. A ja som zvolil aj toto víno zámerne, lebo či už ako aj vyzerá dizajn, patrí medzi top 10 dizajnov vína na svete. Kto to povedal? Je to vyhlásené. Bola na to taká robená štúdia, anketa na dizajny vína. Gratulujem. A ďakujeme. Máme aj svetovú hviezdu za dizajn, to už za iné. Máme dizajnové vína, aby sme práve cez ten dizajn prilákali na to víno. Toto víno nemá nikde na sebe napísané Tokaj. Je to zámerne, lebo, jak už som povedal, všetci si myslia, že tokajské je sladké a ťažké. Keď aj niekto je pozvaný na Tokaj, k nám napríklad do penziónu, na ubytovanie u Macika, alebo do ubytovania do súdkov, v takých, čo sú umiestnené vo vinici, tak oni všetci prídu, že nejdeme na ten Tokaj, že to je také sladké, ťažké. A potom, keď prídu sem a ja im to naliem. No, ukáž, či prídem do súdka. No, a potom, keď to ochutnajú, všetci sú v šoku, lebo je to suché víno. V tejto fľaši máme aj polosladkú lipovinu. A všetci potom zrazu prídu a povedia si, že Tokaj nie je len sladké, ťažké víno. No a práve takto šokujeme. Dizajny doplňujeme až do detailov. Áno, takže sklenená zátka, ktorú málo to používa aj asi kvôli cene, nie? My sme boli prví, čo sme použili aj šrubovací uzáver v novej vinárskej ére. Aj keď v archívoch, čo ti ešte ukážem, sú šrubovacie uzávery na tokajských vinách zo 70. rokov. No a Prebehli históriu vtedy? Áno. Vizionári nejakí? Áno. Zaujímavé. A potom sklenenú zadku sme priniesli ako prvé vinárstvo, lebo absolvovali sme svetové výstavy a firma Vinolog boli naši susedia. Slovo dalo slovo a priniesli sme to na Slovensko. Dodnes to používame pre tieto vína. Pomáha nám to a
Sa odliší trošku asi, nie? Áno. No čo povieš na tento napríklad furmint? Vieš čo, v prvom rade je tu veľmi špecifická aroma tejto pivnice, že keď ovoniavam to víno, tak sa mi to tam mieša, že musím veľmi ponoriť nos, aby som ho ovonial. Veľa ľudí povie, že to víno chutí ináč u vás v pivnici, ako keď mi chutí u nás doma. Tak je to prirodzené, už kvôli tomu prvotnému dojmu z tej vône. Aromatika je veľmi pekná. Zas mám taký, nebali sme sa o ročníku, je to ročníkové víno, ale zase taká nazretá vôňa. Je to 19 ročník. No, my sme ho len teraz dali do predaja a pre mňa je to mladý furmint. Pre teba je to mladé. No tak ja zvyknutý aj na mladé vínka chutnať. Ja ťa pozvem o chvíľočku na niečo staršie za nás. Dobre, bavíme sa o tomto teraz. A uvidíš potom ešte, že Tokaj je o čom. No nastalo ticho. Asi je to opäť šok, že tokajské nie je len sladké a ťažké, súhlasíš? Ja úprimne to víno poznám už. Áno. Nepijem ho prvýkrát. Pre mňa, ty hovoríš, že mladé víno, ja by som úplne naopak povedal, ja výraznú stopu nazretosti v ňom cítim už. A zase trošku menšia ovocnosť ako pri lipovine, je to také vážnejší prejav, to víno taký dospelejší. Jemne taká korenistosť je tam. Mono znamená monovarietné z jednej odrody, z jedného vinohradu, monochromatický dizajn, v jednej farbe robený aj dizajn. A do tejto fľaše vyberáme vždycky taký z najlepšej vinice, v tom ročníku najlepšie víno, reprezentanta pre tejto odrody. Ale krásne suchučké, príkladne suché to víno. Áno. Takže môžeme burať tu. Zase aj určite súhlasím. Zase pre mňa je to víno, ktoré sa ťažko zhodnotí za pol minúty, ktorú na to teraz máme. Že to je vínko, ktoré si chcem uliať a za pol hodinku ochutnať za hodinu. Možno aj pri fakt, že izbovej teplote, keď sa zohreje. Myslím si, že práve kvôli tej nazretosti už pre mňa a tým iným rozmerom má čo ponúknuť aj pri takejto degustácii, takej vínomileckej, takej hĺbkovej. Je to víno aj Giedlu hlavne. Aj keď my Slováci sme takí, že buď jeme, alebo pijeme, my nekombinujeme. Ale zase toto víno nám otvorilo dvere do Michelinových reštaurácií. Na zozname máme 23 už Michelinov, kde sme dodali víno. A toto bolo jedno z takých, čo klopalo na dvere. Ale potom, cez toto víno sme priniesli aj tradičný Tokaj. A ideme si ochutnať aj ten? Ideme. Poďme na to. Na dúšok s Petkom. A sme v archíve. A si povedal, že sem hocikto nevkročí len tak a že tie dvere bývajú oveľa častejšie zatvorené ako otvorené. No, smie sem len pápež, moja mama a ja. A ja som čo? To je výnimka, nehovorme mame. Ďakujem. Dobre, mama nepozerá. Áno, a ja som aj doniesol sem do archívu pápežské víno, lebo málo kto o nás vie, že my už 27 rokov dodávame víno do Vatikánu. Aktuálny pápež pije Botrytis z našej produkcie. Sa mi nečudujem. Benedikt pil monofurmint, podobný, čo sme my chutnali, Nemec, riňáky a podobne. A Jan Pavol pil 5-putňový Tokaj. A práve takýto som aj donesol sem, ale nie na ochutnávku, ale kvôli tomu, že takéto víno si ľudia môžu dnes kúpiť, ochutnať, je to veľmi vzácne víno, alebo si ho môžu uložiť priamo do vinnej banky, akej sa momentálne nachádzame, lebo my máme najväčšiu vinnú banku na Tokaji, vyše 100 niečo tisíc fliaš vína. A ja vymením a takéto víno... Počkaj, ešte raz. 100 000 fľaš vína. Áno. No majú to už naši klienti uložené. My sme v našom rodinnom archíve. No a ja zoberiem víno, ktoré si ochutnáme. Takže ja som dal... Tokajská pleseň. Je to Cladosporium Celare. A my si ochutnáme víno, ktoré vlastne sa nečistí. Lebo väčšina ľudí si myslí, že keď má nejakú takú starú archívnu fľašu, tak teraz buď si to tam celé umie, očistí a podobne. Ale táto fľaša sa len hore-vrch odkrie. Môže sa použiť potom dekanter na karafa, na dekantovanie. Je nejak zásadne potrebná pri takomto starom víne? Je lepšie, aby sa to otvorilo to víno. Tak budeme trošku barbariť dnes, alebo? My pôjdeme takto na ochutnávku. A vlastne... to bude zažitok. A my ochutnáme... Ja som odložil do archívu 2006 a my ochutnáme 96 ročník, 5-putňový Tokaj. A to už... Teraz to už by... Koňaková farba, intenzívna. Tak takéto niečo po niekoľkých rokoch. Vína si ukladajú nielen kvôli tomu, že je to vzácne a tu môžu tie vína vyzrievať, lebo u nich doma nevydržia. Ale je to ako aj investícia, lebo tokajské sa úročí, a teraz počúvaj dobre,
10, 15 až 20% ročne. Takže je to lepšie ako banka. Ďakujem pekne za investičný nápad. Ochutnám si ešte. Áno. Tak také vína pije pápež. A mne práve odišli slova. Nádhera. Niečo dodať. Jasné, ešte ideme na slepú degustáciu. Skoro sme sa tu zasekli v tom archíve, tak je nám to dobré. Ale ešte nás čaká ten dôležitý prvok našich podcastov. To je slepá degustácia vín iných slovenských producentov. Ja sa teším na to. Teší sa. Bude to trošku iné vína ako tejto kategórie. Ale trochu ešte pobudnime. Ale ešte pobudneme. Poďme na to. Slepá degustácia. Na slepú degustáciu sme zasadli do vinotéky Tokaj Macik Winery v Malej Trni. Že vraj je to dom, kde ste kedysi bývali. Kde ste to prerábali potom, je to pravda? No tuto sme u nás teraz spálni a v obývačke, kde sme s Erikou. Tu sme mali posteľ. Tak prepáčte, že sme to... Pohode, prežijeme to tam. Už 90. intimnej zóny sme zabrdli. Pred 25 rokmi. Dobre, to je ďaleká história. Áno. Teraz tu máme slepú degustáciu nášho podcastu, čiže máme tu 3 vínka. Vybrali sme si kategórie biele, červené. Veľmi sa K tomu, teším. že sme v Tokaji, tak chceli ste aj červené víno, tak vyskúšame. A čokoľvek máte chuť o víne povedať, povedzte si, keď chcete hádať odrodu, hádajte. Keď chcete vínko zhodnotiť, chutí, nechutí, zhodnotiť jeho vlastnosti, kategóriu, úplne voľná degustácia, voľná disciplína. Pochváľte svojich slovenských kolegov, ako to pekne robia. No. Alebo povedzte, že vám to až tak nesedí, ale verím, že budeme v tej prvej kategórii skôr. Tí, čo ma poznajú, vedia, že ja na mojich degustáciách nehovorím, že či to vôňa ako čerstvo pokosaná tráva, po ktorej prebehol kôň ráno o 4:00 a zacítili sme sedlo. Toto o mne nie. Neviem ako Erika, keď robí ona degustácie, že čo ona hovorí o vínach. Takže ja nechám Eriku, dámu, ako prvú, aby sa vyjadrila o víne. Zober si prvé slovo, aby si nechal Eriku prehovoriť. Áno. Tak u mňa je to vždy o emócii. To bude... No, tak ženy sú v našom podcaste veľmi vzácne a emócie ženské o to vzácnejšie. Poď do toho. Tak farba, bude to mladšie vínko, pravdepodobne. Taká sviežosť, jemná ovocnosť. Také pekné korenie je tam. Nie je to aromatická odroda, je to... No, ja by som nepovedal. Fakt? No nie, až... nie, akože... Je tam... by som práve, že išiel aj trošku do aromatickej. Ja by som povedal, že nie. Ja tiež nie. Jarko, prepáč. Je krásne suchučké a šťavnaté Áno. to víno. To ma baví na ňom, hneď na prvú. Ale je dobre nadúpané, jak hovorí. Po vinársky dobre urobené. Je to na taký prvý dojem dobre urobené. A ja budem zase ako tak technologicky hovoriť. Veľmi sa mi páči. Tá aromatika je veľmi výrazná, tá primárna aromatika je tam neskutočná. Čiže skôr akože reduktívne spracované vínko, také pekná na prvú, primárna že... aromatika. Mladé. Ideme dávať aj odrodu? Keď veľmi chceš, Nie, ja len tak. nemusíme. Ja potom na záver. Nechcem vás ovplyvňovať. Čiže kľudne môžeme skočiť na Môžeme, číslo poďme na druhú, lebo OK. tu som sa akorát tak dobre zavinil. Ja som myslel, že na tých vzorkách, čo sme mali doteraz, si sa tak zaviňoval na vlastných, ale to je trošku iné. Áno, je to iné, áno. Iné vína piť a hlavne sú očividne odlišné od vášho regiónu. Ale tieto dve sú odlišné. Dobre, vzorka číslo 2. Tak, Veľmi podobné farby zatiaľ. Ale vôňa úplne odlišná. u nás sa hovorí, že Áno. tu štrieľa už dačo z toho pohára. Štrieľa tu aromatika neskutočná. Tak teraz sme v aromatické odrode. Hej. Tiež je to niečo mladšie. Mladúčké, aromatické. Ja si to tiež ešte nechám preležať. Ja poviem tak na záver, Pre že čo mňa si myslím. viac vo vôni ako v chuti, že veľmi tá taká nabombovaná je tá aromatika, taká intenzívna. Či, Betko, chceš aj rovno odrody už? Nie? Povieme si ich tak? Ja, akože môžeme si odhaliť, vôbec nemusíme ísť do odrôd, ale pri väčšine tých degustácií to tak sklzne, že
ten človek má v sebe takú, že chcem sa pochlapiť, že Hej. Alebo ja strelím trafím úplne mimo. a trafí úplne mimo, ale akože nie je to o tom, ide o harmóniu vína, ide o to, či Pekné to víno víno. pekné, či je Pre mňa- zaujímavé, či je expresívne, Áno. či je to vínko napríklad, viem, že veľmi odlišné od vašich, ktoré sme degustovali, Úplne, ale... Úplne sú. Úplne odlišné, Mimo ale- nášho regiona na 1,000,000%. Ale že či napriek tomu je to víno, ktoré si poviete, že tak to by som si fľašku vypil, že fakt Tak pekné toto víno. by som si kľudne dala k nejakému risotku, k rybe, k šalatu. Toto prvé. To je také lahučké, veľmi také neutrálne chuti. Toto možno nejaké mäsko alebo aj nejaký dezertík k tomu. Teoreticky by mohol ísť k tej dvojke. No, A sa pekne otvára. Ešte teraz, keď si privoniaš, tak je taká... To je, čím viac jedu Sauvignonu, Áno, čím ďalej, tak. tým viac. Taký slovenský štýl, že egreš hlavne vo voni. broskyňový. Broskyňa, egreš. A tá kyselinka taká svieža. Ale akože môžeme sa aj mýliť. Červené víno máme tam kontrolnú fľašku, pardon. Teraz dovolím ti, áno, prísum si pohárik, lebo toto je trošku náročnejšie nalievanie. Nie? Už to mám natrénované. Napriek Pôsobí to, že to pôjde z každej strany. Pôsobí to veľmi divoko a tá karafa je vymyslená fakt, že asi pre takých ľudí, že čo si to musia natrénovať. Posuniem ti asi. No nie, úplne. Nie? Dobre, ďakujem. Kľudne si degustujte. Nemusíte sa fokusovať na to, ako ja tu Áno. papnem niečo mimo. No, my na Tokaji nie sme špecialisti na červené, lebo Ale tu je... vybrali ste si kategóriu Áno. červené víno, že chcete. Lebo tu je prísny zákaz od stredoveku Tak. pestovať modré odrody a vyrábať z nich červené vína. A keď chceme my na Tokaji niečo červené, tak musíme požiadať Tokajskú komisiu, aby sme niečo priniesli a vyrobili tu. Ale ty Takže... také vína máš napríklad. Áno, áno. My nemáme rieky, novošľachtence, tak ja som si vyrobil vlastné kuve, že Bodrog a Tisa. A pani Dorote som sa jej ospravedlnil, že som trošku zneužil to celé, ale ochutnala a povedala, že dobrý výber a ona potom ospravedlnila, že zabudla na tie naše rieky. Takže máme, Tak si ju doplnil, máme rieky, no, áno, tak doplnili fajn, sme to, áno. dobre. Takže keď ľudia prídu, máte Dunaj? Nie, máme Tisu, máme Bodrog. Potom sa všetci vinári smejú, že Jaro, ty si to doplnil. Ale tak našiel si dieru na trhu. Áno. A si ju zaplnil. No čo vy, znalci bielých vín, poviete nám takéto červené. Ja milujem červené vína. Pekné, drevo, pekné, intenzívne, tabak. Krásne vína sú vybrané v produkcii. Ďakujeme za dobrý výber. Hlavne vína, ktorí nám ich dodali. Áno, a veľmi pekné vína, fakt odpadávam. A Počkaj, podržím ťa. Áno, to keď ja spadnem, tak to je to horšie. No a jak by som mal zhodnotiť, tak za mňa prvé dve vínka, veľmi krásne mladé vína. Prvé, tá primárna aromatika tam bola veľmi zaujímavá na začiatku. Druhé úplne striedalo na nás. Tretie, ako Erika už povedala, drevko. Taký kabernetový štýl až ide na Toto som mňa. chcel povedať, áno, že pre mňa tiež kabernetový štýl, veľmi pekná práca s drevom, také to víno mohutné, plné. Neskutočné dobré víno. Aj ten tabak, čo si spomínala, aj to Áno. tam je. Fakt pre mňa krásne všetky tri vína. Už len odhaliť ich, že? No, Erika, ty ešte chceš ešte k tomu niečo tak, povedať? že by si chcela aj... Sú veľmi chutné. A chceš Veľmi aj tie dobré. odrody dať? Si Radšej veľmi nie, lebo ja mám takú chuť to povedať, ale by som strelila. No skoro daj. ostanem prekvapená. No daj nech. No skús. No daj. Tak ja by som možno... A ja to hneď odhalím potom. Veltlín. Veltlín. Ja by som išiel tiež do Veltlínu aromatického. Pesecka. A je to prvé. tóno uhnak pesecká leanka. Ináč to bol môj druhý. To bol Z druhý. Čajkova. Lebo som presne zavonil niečo čajkou v tom víne. Ročník máme... Jaj, moje oko pozorné. 2021 áno, mladé mladé vínko. víno. Ináč to by som dal ako druhé víno. Najprv by som povedal, že navoňaný Veltlín a druhé som bol, že niekde čajkou pesecká. To by Teraz som sa ti dal. ľahko mudruje, keď Nie, si to by som bol povedal. Ja obetuješ. Tak povedz druhé teraz, kým neodhalíme. No dobre. Sauvignon. Ja ten Sauvignon tiež. Je to Sauvignon a... Toto je Sauvignon. A bude Čím to... ďalej, tým viac. Hej, sa otvára. A chceš aj rovno vinára? Fú, no skús. A bude to... Odvaha. Dobre, a bude to... neviem. Bude to Víno z dvora. víno z dvora Sauvignon Dobre, 2021. Áno. Peter Horváth Doľaný. Výborne. výrobca. To by som Super, nepovedal. gratulujem. Krásne víno. No, a červené? No. Erika?
Tak by ste Aj išli do tých kabernetov. Pre mňa tiež nejaká kabernetová úroda. Aj farebne, aj chuťovo. Tá štruktúra je tam. Super urobené, A možno zapracované. nejaké kuve, kde je Veľmi kabernet, pekné, nejaký veľmi západný. pekné vínko. Také harmonické, vybalancované. Keď vypneme veľmi. svetla, môžeme si ho vypiť, hej? Dobre, aj teraz. Dobre. No poďme na to. Merlot. Nie. Terra Villac Merlot 2017. Nie. Ale by som je to nedal. pekné. Toto by som nedal. Aj. Dobre. A vidíš, si ten o popomohol. tom toto je. Hej, Môžeme hej. hádať, koľko chceme. A tak sme mimo. Je to. Niekedy. Krásne vína. Krásne. Pani ale v každom a prípade. dámy, klobúk dole. Veľmi pekne ďakujem za to, že sme sa dnes mohli k vám zavítať. Teda mali sme naozaj veľmi dlhú cestu, ale o to krajší zážitok sme tu u vás dostali vo vinici, v pivnici a z tých vín, ktoré sme si tu mohli ochutnať. Úplne na záver ešte mám otázočku. Aké máte ambície, že kam chcete to vinárstvo vaše ešte potiahnuť? Ty už si medzi tým, jak sme netočili, Áno. povedal, že už 25 rokov sa venuješ vínu, napriek tomu, že máš tak, že to si musel ťahať asi od 5. No, skoro som začal. Spolu sme už 25 rokov a spolu túto ťaháme. Vybudovali sme jednu rodinnú firmu, kde ja už momentálne som taký, že mal by som ja preberať celú firmu generačne, ale ja už pripravujem svojho syna. Ja už, Ty si ešte to je moja vízia. vizionár k tomu. Toto je už moja vízia, že ja by som odozdával už ďalej svojim deťom, aby pokračovali ďalej. Víno máme v krvi už od 1920, Macikovci, a chcel by som, aby ostalo ďalej, aby sa vyrábalo a aby sme ten príbeh písali ďalej. Takže to je moja taká ambícia, že by to ostalo a pracovalo sa ďalej, aby sme boli ako rodina šťastní, spokojní a hlavne zdraví. Erika, ako ty vnímaš ženskú rolu v tejto vízii rodinnej? Lebo tých žien my stretávame, poviem to k tomu, že v tom našom podcaste naozaj veľmi málo, že to je raz za čas, kedy nám príde tento ženský element vôbec, že sa stretneme a rozprávame o víne, že ste vzácne v tomto. A ty si taká vzácna osobnosť dnes tu, tak ako to ty vnímaš? Lebo ty to ťaháš s tým Jarom teda toľké roky už a ťaháte tú rodinnú firmu. Tak v podstate ja si myslím, že to je poprvé veľmi zaujímavá práca, ktorá sa musí robiť srdcom. To znamená, že buď to človeka baví, alebo to nemôže robiť. Nás to baví, máme to radi. Teší nás, že ľudia prichádzajú a máme možnosť im urobiť túto radosť. A pre mňa najdôležitejšie posolstvo vo víne je to, že víno spája akýkoľvek momentoch. To znamená v prípade, že nastane zlomová situácia a nie sa kde pohnúť, stačí povedať dve pekné slova o víne a ste späť. Takže pre mňa je víno absolútne duša, prepojenie medzi ľuďmi. Takže toto je také do budúcna, keď sa budú robiť dobré vína, budeme všetci šťastní. Krásny záver. Krajšie som si nevedel ani sám predstaviť, ani vymyslieť. Ďakujem, Erika. Sme radi, že ste nás sledovali, či už počúvali alebo pozerali. Ak sa vám náš podcast páči, tak nám dajte odber na YouTube kanál a vidíme sa pri niektorom z ďalších dielov. Majte pekný deň, večer alebo čokoľvek. Ahoj. Na zdravie. Na zdravie.